20. august 2024, Nemcová 919 metrov nad morom, nádherný výhľad na Kráľovú holu, určite aj na Vysoké Tatry, ale nie dnes, naozaj to nevidieť tak, ako by sme to chceli vidieť. A máme tu aj chlapov z Telgartu, ktorí by radi videli Kráľovú holu, ale nie. Tu je Muránska planina, Poludnica, nádherné výhľady, aj hrad kopec Cigánka s hradom Muráň, ale ten nevidí dokonale, lebo naozaj to mlieko je relatívne veľké. Takže zaujímavé sú tuto kopčeky Slovenského Rudohoria. Dva sú veľmi zaujímavé, Stolica, pretože je najvyšším bodom Slovenského Rudohoria, myslím 1477, a Kohút je vedľa vpravo. Takže takto to tu vyzerá. Pozrieme sa aj na chatku, to sú moji spolucestujúci. Ja sa chystám ešte dať nejaký beh, ale už aj hrbí, tak verím, že nás nič neprekvapí. Dole je Muránska Lehota, ak sa nemýlim, a Muráň. A veľmi dobrý aj ten hrad, ale iba tá silueta je tam, naozaj viditeľnosť za očakávaniami, ale v každom prípade zaujímavé miesto to je. Volá sa to Muránska pahorkatina, súčasť Slovenského Rudohoria, kúsok flóry. Takže Nemcová 919, drobný výhľad na chatu, kde sme konzumovali slovenské jedlá, slovenské nápoje. Chata je chránená kamerou a to je celé. Ešte raz Nemcová 919, potenciál výhľadu obrovský, bohužiaľ nie v tomto období.